Zdravím vás, gamery, vážení diváci, tajte v 8. epizóde tohto veľkého dobrodružstva Persony 4 Golden. Sme v obchodnej štvrti a... No, ja som za to trošku flákal, skúmal som možnosti, môžeme začať pár social linkov. Napríklad to Mario Kafem, čo je vo Velvet Room. Ako aj v škole môžeme vstúpiť do športového krúžku, ale to posúva čas, takže som skôr predával predmety a kupoval som liečivá, lebo cieľom dnešnej epizódy je vrátiť sa do toho hradu a dokončiť to. Boli sme na 6. poschodí, alebo kde to bolo. Ideme to pekne dokončiť s úmyslom zachrániť Yukiko a no, dokázať to. Dobre, sme tu. Situácia s dažďom, to nič nemá pršať. Poďme na to. Dobre, ideme tam. Poďme, banda. No, mali sme také prvotné skúsenosti v posledných pár epizódach, ako to nerobiť aj robiť, stále sa učíme. Ale tedy, klídeček. Áno, ideme ju zachrániť, dobre. Páči sa mi ale takáto základňa priamo v tom TV svete. Poďme do hradu. Máme všetko plné, máme liečiva na hlavne staminu. Zistil som aj, vlastne som si všimol aj ten tip, že najlepšie je to... automaty predávajú momentálne najviac predmetov. Neviem, či nejaké ďalšie predmety prídu, čo nám to budú dávať, ale... Sme tu. A ideme ďalej. Soul drop, to by malo byť fajn. Soul drop, dobre, čo robí soul drop? Výborne, stamina do zásoby. Aj, dobre. Dobre, neviem, ako to funguje, ale myslím, že na tomto poschodí ešte Yukiko nie je, že? Dobre, otázka je, ideme bojovať alebo neideme bojovať? A aby som nezabudol, fusionoval som aj personky. Máme pár lepších, máme Senriho, máme Valkyru a Orobasa. Nechal som radšej dve pozície, ak by sme nejaké nové personky získali. A nechal som aj tradičného Izanagiho. Dobre. Neviem, či ideme bojovať. Viete čo? Ja ten predmet oželiem, ja chcem... Ne. A už je to tu. Dobre. Ja zdrhnem. Ide za nami? Stále ešte nechápem ten stel, lebo som nemal ako trénovať. A? Dobre. Dobre, tohto sa zbavíme. No dobre, máme tu nejakú novinku. Takže vzduch a... Na tohto nemáme nič. Dobre, skilly, poďme na to. Personka, jej, tak to mal teraz vzduch. Dúfam, že ty si mal vzduch. No nie, nemal. Počkaj, je to chrobák, takže teoreticky oheň. Dobre, oheň nič. Skill, dobre. Takto. Výborne. Myslím, že by sme mali vyskúšať, či aj na to tu nie je vzduch. Aha. Vyskúšame chlad. Vyskúšame, musíme to vylúčiť. Paráda! To je ono! Zmlati ich! Aj, dobre, máme si tu míňať. Ja teraz neviem, ktorá z tých mojich person má tie schopnosti. Á, tu je Garu, paráda. Dobre. No jo, vyhrali sme. A nemáme žiadny šafu, takže škoda. Čo som pochopil za tieto poschodia. By mali byť náhodne generované, takže... Je otázka, čo nájdeme. Nejaký nepriateľ. Nechcem tam nabehnúť, aby sa na nás... Áááá!
Výborne. A toto trošku preskúmame. Máme ale schody, čo je hlavné. Dobre, kľúč nemáme, takže to je zbytočné tam pozerať. Ak by sme ho teoreticky porazili, tak možno by sme mohli získať kľúč, ale to je niečo iné. Prezrime to ešte tady. Dobre, viete čo? Ideme na ďalšie poschodie. To je pre mňa cennejšie. Prišiel môj princ. Aha. Vo svete, kde ma nikto nepozná, je to? She's just beyond here, takže to je ďalšie poschodie, alebo priamo na tomto poschodí? To je tá otázka. Pre mňa je vlastne cennejšie to, že ak náhodou by nás porazili, tak začneme na 7. poschodí. Dobre. Najhoršie je ten player advantage, som zistil. No ten stealth útok... Dobre, to je silnejší tieň, na to zatiaľ kašleme. Lebo ideálne by som si aj... Dobre. Ideálne si chcem aj ušetriť. Ide po nás? Ide. Dobre, už nejde. Počkáme, kým začne sa otáčať. No choď domov. Nejde ešte previť. A? Otočíš sa už? No dobre, tak poď. Aspoň nemáte... Prečo útočíš? Toto nenávidím. Dobre, musíme zistiť slabiny. Takto tie slabiny nezistíme, že? Dobre, bloku... Dobre, takže ľadové útoky sú úplne na nič. Oheň je veľmi nepríjemný. Oheň je veľmi nepríjemný. Zautoč. Vylieť sa. Aj, pohondiate tiene. Dobre, čo sme nevyskúšali? Vyskúšajme Urobosa. Je to miskavák, čo? Všetko blokujú pre Víti. Dajte pokoj. Ja sa tak z toho niekedy. Dobre. Čo sme neskúšali? Tu nevieme, dobre. Aspoň jeden je dole. Dobre, toto... musíme si pozrieť toto. Je, ale to je... Aha, tieto dva útoky nemáme. Myslím. Nie! Dobre. Predmet. Revival bread. Aj daj pokoj. Nábež. Ow. Jaj, lebo to bol kritikál.
No končí to. No, ale čo urobím, to sa vždy hodí. Paráda. Maca Jam? Čo je Maca Jam? To si budem musieť pozrieť. Ja ti dám senseja. No a teraz dúfajme, že schody sú týmto smerom. Dobre, opatrne. Je to koniec miest... Je to koniec chodby alebo... A, koniec chodby, dobre. A. Čo je s rukoma? Takže nepriateľ, no super. To znamená, že musíme ísť tady o to. Dobre. Tak sa trošku vyliečíme. Simulant. Jejda. No a dúfajme, že nám to vyjde. Dobre. Nemusel by nás pozorovať, že? Á, dobré. Výborne. To si robíte srandu. Avenger Knight. Dobre. Tak, teba radšej dáme dole. A viete čo, poďme zisťovať. Umanči, nie je dobre sa tohto zbaviť. No, neviem, či som spravil dobre. Dobre, čo sme skúšali? Potrebujeme teda oheň. Mala Valkyra oheň? Ja ani neviem. Dobre, vzduch vyskúšame. Nefunguje. Čo je toto? Umlčí jedného nepriateľa. Čo to je? Dobre, zbavíme sa tohto. Ohohoj. Hej, zbite ho. Konečne, shuffle time. Hodila by sa obnova. Persona... Slima máme. Beriem experience. To je lepšie. Dobre, zlepšenie týchto statov sa hodí. Tak, a teraz kde sú tie schody? Dobre, poklad. To si robíte srandu. To je svinstvo. Dobre, útok. To vlastne nevieme, čo to... Neuveriteľné. Bolo by super nájsť jeho slabinu. Takže voči tomu je odolný. Vyskúšame klad. Odolný. Vzduch. Dobre, vzduch sme skúšali. Dobre, vyskúšaj bež. Nie zlé. Takže potrebujeme Izanagiho. A blesky.
stále odolný? Čaká relentlessly. To znamená, že bude zdrhať, alebo čo? Blokuje. Dobre, potrebujeme oheň. Potrebujeme oheň. Aspoň preberíme schopnosti. Odolný voči všetkému. Aha, alebo tú schopnosť nemáme, že? Dobre. Použij toto. Výborne. Takže vieme, čo funguje. Alebo to bol kritikál. Dobre. Nejaké doplnenie many? Sandmana máme, myslím. OK, menej peňazí, ale budeme mať dve karty navyše. Dajte mi to. To je dobre. Aha. Dobre, tak máme aj Sandmana. Dobre. Úroveň 11, paráda. Nová schopnosť. To sa bude hodiť pred finále. Poraz zlatú ruku. Dostal som achievement. Paráda. Čo je toto? Je aj opustenie dungeonu, no. To je také unikajúce lanko, no. Haló? Nemáme kľúč, že? Nemáme, dobre. Predpokladám, že ešte jedna persona bu... To by malo fungovať, hej, hej, hej. Ale no tak. Radšej sa vylieč. Aj, mohli ste aspoň trafiť. Čo sa stane, keď takto váhajú oni v útokom? Nejako sa mi toto ne... Šanca na paniku. Prečo ne... Ale no tak... Počka, to je akože fire resistance na toho rytiera. Takže oheň na rytiera funguje, dobre. Nechcem radšej riskovať. Ale no tak. No, akože toto... No to je jasné, čo musím spraviť. Musíme vyliečiť hlavnú postavu. Dobre! Malý previd. Ozaj, mali by sme mať takú schopnosť, že môžeme... No, nullify z bonus staty. Na nepriateľov, čo je super. Agi? Pretože tomu odoláva.
Vieš čo, vyskúšaj na tohto. Persona! Taroko, poď to, onedaj! Nevadí. Dobre, to je slabý na oheň. Dobre, nemiňajme staminu. A... teraz. Chlapíku, zažiješ, Terno. Dobre. Shuffle time, prosím, obnovu, obnovu. Peniaze. Toto nám je asi na nič. Dobre. Šanca na lepšiu personku, dajte. Aniela, ale myslím, že mám. Alebo nemám. Počkaj, môžeme zobrať všetko, tak berieme. Dobre. Myslím, že ale Aniela som sfilžnoval, ale... neriežme. Výborne, máme schody. Tak sa pozrieme sem. Ja tu doslova takto funguje, že nás nevidia. Dobre, dobre, dobre. Nie, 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 poďme hore na schody. No počkať, počkať, počkať. Dobre. To znamená, že... Orange Smash. Jaj, obnovuje sa to, dobre. To sú tie soldy. Ja radšej použijem všetko. Lebo budeme to potrebovať, ak je toto už teda boss fight. Ipsit, dobre. Dobre, životy sú na tom v poriadku, jajda. Ale tých vecí, čo nám obnovia staminu, nemáme, čo? Dobre, nesmieme zabudnúť, ak nájdeme jej slabinu, môžeme používať tieto veci, čo sa dajú hodiť. Dobre. Tak, dúfajme, že bohovia tejto hry nebudú nemilosrdní. Poďme na to. Keď tak by sme mali mať save na tomto poschodí. Á, hej, to vyzerá bosácky. A je tu priamo aj Yukiko. Yappari-da, Amagi-ga 2. Ara? Ara-ra-ra-ra? Yatta-mo! Oji-sama-ga 3-nin-mo! Traja princovia, akože Teddy alebo Rataichi? Točiu-de-kita surprise-gesto-no 3-nin-san? Iyaa! Chanto mitokeba yokatta! Tsuka, Yukiko-ne? Dokka itchaitai-nda? Dokka, daremo shiranai toku? Nechce, aby niekto poznal, lebo všetci ju tu poznajú ako... no... dceru majiteľu toho hostinca, že? Nie. そうよ。 私の王子様。 いつだって私をリードしてくれる。 知恵は強い王子様。 王子様だった。 ボラ? だった? 結局知恵じゃダメなのよ。 知恵じゃ私をここから連れ出せない。 救ってくれない。 ユキコ。 Pardon. Okami-shigyo? Sona uzai sokubaku! Mappira nano yo!
Dobre, iba pre istotu, bol tam, že nech prestane Yukiko. A manažerský tréning. Akože, rozumiem tomu, prečo to je zle. Ale, dobre, tieto tvoje keci si odpustí skutočná Yukiko, dobre vieme, že to je pravda minulene z časti. ここじゃないどこかへ誰かに連れ出してほしいの一人じゃ出ていけない一人じゃ私には何もないからやめてもうやめて希望もない出ていく勇気もないただじっといつか王子様が私に気づいてくれるのを待ってるのどこでもいいのここじゃないならどこでも老舗の伝統町の誇りんなもんクソくらいだわなんてことそれが本音そうよねもう一人の私ち違うミニマルにしちゃってさだごちてついてしよせ言うな違うあなたなんか私じゃない。Tak čo za potvoru vylezie z tejto zase? Iva, skara ga minagite kuri. Sonna ni shitara. Ja už kápem, teraz som pochopil ten princíp, čím viac sa tomu spiera, tým viac sa to živí, že v nás. To dáva zmysel aj psychologicky. Tak sa ukáž. Wow! Yukiko! Prestaň kričať. Jo, to je pekná personka, akože Fénix. No dobré, ak je to Fénix, tak logicky potrebujeme mráz, že? Dobre, musíme skúšať mraz alebo vietor. A nemôžeme si sadnúť porozprávať sa o tom a ísť odtiaľ to preč? Yukiko. Atashi ga zenbu sukotomete ageru. Ara, honto? Za atashi mo gatsuri honki de butsukatte ageru. To povedala predtým, že ju to tak rozohnilo. Aha, nemôžem stať backlog. Dobre. Koichi watte guai, ganbaru kuma. Kňažná, alebo no, priestes to je, no, nie kňažná. Knižka? No dobre, poďme vylúčovať. Oheň to nebude podľa mňa, takže vyskúšame blesky. Blesky je nám na nič. Dajme preč vietor. Dobre. Toto je podľa mňa dôležité. Či ľad funguje. Jasné. Takže je to ľad. Toto bude fungovať alebo nebude? Poďme to vylúčiť. Dobre, blokuje to. Pre každý prípad sa vylieč, prosím ťa. Lebo musíme vydržať čo najdlhšie. Jednoznačne musíme robiť toto. Ako vypadne z tej klietky, to je super. Paráda. Ako sme na tom? White wall. Tu teda nefunguje táto schopnosť, kde to je? Aha, personka. Ja počkaj, ja si to môžem pozrieť, ja blbec. Dobre, end. To je pekný obrázok. Dobre, deka. Počka, dodžuje ice. Garu, Izanagi.
Myslím, že to bol Orobas. Toto som myslel. Dobre, takže toto nejde znížiť. Skúšali sme všetko? Myslím si, že oheň je zbytočné skúšať, že? Dobre, hysterický slep, ukáž to, daj jej facku. Dobre, to nebolo špatné, to sa mi páčilo. Cylon si teda nepomáha. Môžeš niekoho liečiť? Počkať, toto je obran... to je na nič. Dobre, vyskúšame bež. Dobre, je škodíme, to je paráda. Darukaya... Dobre, zvýšenie útoku. Ja chcem vyskúšať toto. A? Toto je gard... Musíme gardovať, že? To nevieme, čo to robí. Musíme gardovať. Výborne, dobre, že sme gardovali. Tak daj znovu toto. A nie, nebudeš útočiť, ty vyliečíš prečo tu lídra. Toto ešte asi nemôžeme spraviť, že? Ale ty ozaj robíš tú slabinu, takže prosím ťa, ty si daj posilnenie útoku. A ne! Dobre. To je Dekaya, toto... Ja niekedy zabudám, pardon. Dobre, daj si zatiaľ teba. Darukaya, aha. Vieš čo, vylieč radšej. A ty vylieči, hej. A ty zaútoč. Výborne. A útok všetci. Ajajaj. Dal som dobrú personku. Dobre, čo robí tradičný útok? Dobre, tradičný útok robí niečo, to je v poriadku. Okej, vieš čo? Radšej sa vylieč. To bude najlepšie pre nás. Nedávala si obranu, takže dávaj ľadový útok. Mali by sme byť v polovici života, že? Takže to je dobré pre nás. A ešte nie sme full. Dobre, takže na 3 útoky je nám to zbytočné útočiť. Premýšľam, či mám vylúčiť ten oheň pre istotu, ale príde mi ako blbosť. Viete čo, vylúčme oheň, nech máme istotu do analýzy. Dobre, dokonca ju to lieči. Tak, dobre. Tak to je v keli. Máda, máda jo. Môto cíl sa umíšete čo daj. Iroša, atáši na úži sama. Ole no. Čo je hento? To čerta, prečo si povoláva pomoc? Charming Prince, to je teda veselé. Kiež by sme ju mohli nejako... Dobre, zbaviť sa princa pre každý prípad. Potrebujem, aby sa jej znižila, vrátila tá obrana.
Dobre. Oh. Musíme gardovať, nemáme na výber. Dobre, čo, a čo bolo toto? Blesky. Blesky. A vyliečiť Josukeho na teraz. Zautoč. A bufu. Matej, do toho. Ty prebite. Zastane, keď to použijem znovu ozaj. Radšej sa vylieč. Tak to môžeš aspoň utočiť blízka. Vieš čo? Uži toto. Aj, dekája. To je nám na nič. Makačem je nám na nič. Starú kája. Ja je zvyším útok. Vyliečiť. Dobre. Čo? Á! Oji-sama! Ale daj pokoj. Yes! Nande kite kurenai no? Dare mo konai kuma. Kono suki o narau kuma. To je ono. To je ono, ďakujem, šlachetný princ, že nechodíš. Ešte stále má tú obranu. Ešte má tú obranu, že? No až teraz, dobre, že som to neurobil. A daj už pokoj s týmto! Nemá nejaká persona bufu? Valkyra moja milovaná, ja som vedel, že som niekomu dával aj ľadový útok. Tak do toho. Poďme na to. Ja som zabudol. Nie, môžeme dávať oveľa viac poškodenia, ako sme si mysleli. Hej, vylieť sa radšej. Čím dlhšie vydržíte, tým lepšie. A či bude používať buchu, kým sa dá. Dobre. Zmlátiť, áno, to je ono, zmlátiť. Sice, dievčatá sa nemajú byť, ale táto je dosť otravná, že? Á, dobre, nedala si. Kritikál. Žiadny kritikál. Dobre, máte ju, poďte. Prepač, Jukiko. Musíme to z teba vymlátiť, ako sa niekedy hovorí, dobrá nakladačka vyrieši veľa veci. Občas. Na ňu! Najhoršie je, ako sa blíži ten ukazovateľ života dole. A ja len očakávam nejakú chujovinu. Antara, to je Terror Voice? Dobre. Počkaj, ja som blbec, ja som zabudol s Josukem robiť jednu vec. Hlavne kým si nedáva tú obranu. Paralizovaný, no dobre. Ako je treba robiť toto, čím kým sa dá? Dobre.
Ó, dobré. Josuke ga obieto rukuma. A čo ja s tým, že Josuke sa bojí, no? Hlbec. To by stalo za to, že? Nič ide obranu. Dobre. Budeme trošku šetriť. Čo je Shivering Rondo zase? To nevyšlo. Počkaj, toto je zbytočné? Dobre. Vieš čo? Daj Skullcrashere! Choď na to! Výborne. Ne! Naozaj? No, len... Počkaj, čo je Patra? Á! No počkaj, pamätaj sa, Josuke, to sa... Pardon, moja chybička. Vylieč, prosím ťa. To je ono. Ešte sa jej nedalo dole tá ochrana. Á, dobrá, až teraz. Aj pokoj s Terror Voiceom! Nie, počkaj. Josukeho vrátime do hry. Josukeho vrátime do hry. Aha. Josuke vylieči. To je ono. Ty použiješ klad. Poď mi na to. Už tam budeme! Yes! Yes! No tak. Hotovo. A? Obrana... Ne! Tak toto... Nebudem ťa eskortovať. Dobre. Toto bolo najlepšie, čo sa mohlo stať, že si zvyšila ochranu. Lebo, už je to v podstate jedno. Yes! To je vončo! Zvládli sme to. Fuj. Dobre. Fuj. No nazdar! Yukiko! Yukiko, kega wa? Atashi... Dobre, zase sa zahrajeme na psychologickú poradňu. Amagi, omae dake ja nee yo. Dare ni datte hito ni wa miseran nee. Jibun demo mitaku nee mon wa aru nda. Yukiko, gomen ne. Atashi, jibun no koto bakka de... Yukiko no nayami, zenzen wakatte nakatta ne. Atashi, tomodachi nano ni... Gomen ne. Chie... Atashi... Zutto Yukiko ga urayamashikatta. Yukiko wa nandemo mottete, atashi ni wa nani mo nai. Sou omotte, zutto fuan de... Dakara, Yukiko ni tayorarete itakatta no. Atashi... Itori sha zenzen dame. Hanamura tachi ni mo ippai meiwaku kakechatta shi. Yukiko inai to... Atashi... Zenzen wakannai yo. Atashimo... Chie no koto miete nakatta. Jibun ga nigeru koto bakkari de. Nigetai. Dareka ni sukutte hoshii. Sou ne. Tashika ni watashi no kimochi. Anata wa watashi da ne. No, vítaj v parte. Konohana Sakuya. Yukiko? O, nič. Dajobuka? Je unavená. Á, tak to známe, keď sa oživí persona. Nie, prišli sme sem na výlet. Atarimae-chan!
Ale daj pokoj, či iba sme prišli na výlet a zrazu hrát a zrazu je tu Yukiko. Arigato. Iio, sonna no. Fuji de yokatta. Da na. De, kimi wo koko ni horikonda no wa dare kuma? To je dobrá, počkať. Počkať, Teddy, teraz dúfam, že ju nevystrašíš ty. No, dobre. Reaguje celkom dobre, lebo je s nami. Ja som proste Teddy, to ťa sem hodil. To je vlastne dobrá otázka, vieš niečo? Niekto povedal tvoje meno. Kuma-san. Vakaranai, Kuma-ko. Kedo, yappa Amagi-o koko ni hōrikonda dareka ga iru tte koto da. To je pravda, máme potvrdenie, že to nie je náhoda, tie obete, teda, že to doslova nie je náhoda. Á, pozitívnu nie, máme čtvrtého člena týmu. Čukuto wa yappa Yōsuke tachi no shiwaza ja nasasō, Kuma-ni. Ty si ešte o nás pochyboval. Dále si nás podozrieval. Dobre, budem ti veriť tomu tvojmu úprimnému výrazu. Nie, len odchádzame. Ojteku? Nani ittenda? Omae kocchi ni sunden daro? Sore wa... Sou, Kuma... Gomen ne, Kuma-san. Mata kondo, aratamete orei ni kuru kara. Sore made, ii ko de mattete ne. Kuma! Suka, Kuma ne... Doka itchaitai nda? Zase netlač na pilu, ty plišový medveď. Dare no mane da yo. Omae wa issho soko ni no. Dobre, takže naspäť domov. O slova. Daijoubu? Honto ni kega toka nai? Ozaj, ako vyriešime takú tú vec, že bola naozaj preč, že bola akože bola učí to nejako zahráme alebo niečo také? Chotto tsukareta dake. Pamätáš si niečo? Neviem sa pýtať konkrétne. Akože je to úspech, zabránili sme ďalšej obeti, že? To je veľká zmena oproti tým dvom. Amagi-o imamade no vtari to onaji teguchi de, sono... ...korosare kaketa tte no wa machigai nai yo na. Sore to, mayonaka televi ni utsutte ta no wa hontou no Amagi ja naku... To bol určite len ten tieň, no. Amagi-ga genjitsu de osae tsukete ta mon ga atchi no sekai de genjitsu ni natta tte koto na. To dáva zmysel. Aj to sedí. Soieba, Kuma-kun mo sonna koto itte ta kedo. Dame da. Masumasu wakkanne. Hannin tte ittai donna yatsu nan da? No, sme všetci vyčerpaní, povedzme, že to je koniec dňa. Pochopenie. Muzikashii hanashi wa mata kondo ni shio. Yukiko, hajaku yasemaseta hou ga ii shi. Atashi, ie made okuttek kara sa. Sou da yo na, warui. Amagi no tsukare, hanpa ja nai mon na. No, super. Kuashii hanashi wa... Mazu Amagi-ga genki ni natte kara da na. To bude, keď skončí deadline, alebo ako to tu funguje? Počkaj, bol tam, že bol si schopný zachrániť Yukiko, ale tento záhady tohto prípadu sa prehlbili ešte viac. A na teraz mali sme počkaj, kým sa zotaví. To predpokladám, že je niečo ako... achievement. Že sme zachránili Yukiko. Jej! Striko! Ale ne... Ukaeri. Uneste si aj prácu domov. Končas!
珍しくあがりが一緒になったんでな、送りがたら連れてきた。どうも、この春から堂島さんにこき使われてる足立です。Je skvelé ťa stretnúť, som Adachi, typek, ktorý je tvojho, ktorý je otrok tvojho otca od jary. Nanda, Adachi, ktorý je na inglesku nazo? Mata, otosan, ďodan, kicuj si jo. Oto, soda. Kimi, taška, Amagi Yukiko-san to... Jaj, oznámia nám, že sa objavila, že? Amagi-san, buži ni mickatta kara sa. Minna ni mo širasete agete jo. Isté. Nehovorme, že to vieme. Povieme, že... Jo, aj to je úľava. Ja, on to je okatto jo. Demo, mada svete ga kriatte o age žanajde. No vlastne teoreticky to znamená, že nikto ďalší nezomrie, ak budeme takto my intervenovať, že? Ide len o to získať indicie, kto je ten vrah teda. Saki tazneta kairi nanda, kedo Amagi-san, inaj aida no koto oboete nain datte sa. Rozumne. Sore ni... その間の彼女の足取り、まるで本当に消えたみたいで。なんか怪しいっていうか、裏に何か。おい、ポドスレバビ。いた！どうしたね、チャカオ。バカ野郎、いらんこと言うな。やいにゃこうけたね、とえ、プラウダ。すいません。気にしなくていいぞ。こいつの勝手な妄想だ。Podozrievate Yukiko? 心配するな。警察はヤジ馬じゃないからな。こいつの独り言だ。本気にするなよ。Neber to vážne. Alebo to začnem brať vážne práve, že keď viem tie... No toto je dôležitý problém, nechceme tu ďalšieho diktátora. そうだな。俺もペコペコだ。堂島さんも奈々子ちゃんの前じゃペコペコなんて言えんすね。でも手と domácnosti o nie je šéf, to je táto mala. うるさい、黙ってさっさと座れ。じゃない、先に手洗ってこい。あ、俺もか。Ak budeme dobre počúvať, možno sa aj niečo dozvieme. Chceš si uložiť progres? Aj. To znamená, že nebudem môcť nič robiť? Viete čo, ľudia, idem natočiť ďalšiu epizódu rovno. Tak ja to teda urobím takto, že... Radšej, lebo neviem, čo sa bude diať. Asi nebudeme môcť ukladať chvíľku. Ak to teda je opačne, že zrazu budem môcť ukladať, tak moja chyba, ale nechcem to riskovať. Takže ďakujem za sledovanie tejto epizódy. Prajem príjemný deň, príjemné hranie. Majte sa.